Čaute, ja vás vítam u nášho posledného diela tejto prvej sérii na hru Minecraft. Moje meno je Miro4 a dneska sa dokončíme našu vilu. Dáme let's play a dokončíme si tú vilu a nejaké tie veci môžete potom okopírovať alebo také. Tak v minulom diele sme si spravili tú strechu, čo ma strašne hnevala, sami viete, čo sme ju stavali skoro celý let's play, ale už funguje. A fungovalo má byť takto, zavrete a takto sa nahnete a takto. Takže sprchujete, hej. No a potom tá ďalšia séria to bude vlastne už o prežitie, lebo vraveli mi, aby som sa o prežitie, tak táto séria bola vlastne taká, aby ste vedeli, ako vilu stávam a aby ste si mohli čo okopírovať. Dnes sa spravíme ešte, ako by ste mohli spraviť vecko si, také modernejšie. A ešte vám ukážem taký ten krb, aký by ste si mohli spraviť, alebo ak nie. Tak vecko si dáme, vecko bude dole. Prvým zokom, že budem stávať asi, lebo keď chcete ten oprežiť, tak by som to nestihal ako všetko zahrať. Tak, takto si dáte, lebo do toho potrebujete poklop. Zoberiete poklop. No, čo na to ešte viac vody asi. Je to takto. Takto. No takto. A najlepšie je, keď tam dáte ešte cedulku, keď tam dáte, či tlačítko, že vám to rovno otvorí aj zavre, ale väčšinou dobre tam je na to, nehľadá tlačítko tam dáva, ale ja tam dávam väčšinou, ako na spláchnutie, akoby, že toto tam dám. Hej. Šup a šup. Hej, a záverem také tak. To máme to vecko. Potom kuchyňu som vám ukázala modernú, aj taký tento stôl. Potom potokov ste mohli spraviť. A ešte takto sa dá spraviť, dáte si takto. Taká ešte pekná, aj takto vyzerá. A takto. Ja to potrebujem to. Tam dáte kocky, si dáte na to, ale to len kto chce. Tak musíte mať. No, teraz tam trafím. No, tak. Aký zombíci. Potom ako modernú telku si spraviť. Potom modernú sprchu, je moc veľká, ale je pekná. Dá sa aj nižšia spraviť. Takže dáme nižšiu. Kratšiu, aby ste ju likvidné veci. Tak to si dáte. No, tak. A máte. No. Potom vaňu si neviem robiť takú modernú. Potom vám ukázali počítač ako robiť moderne. A tuto hore ešte vám ukážem. Čo tu máme? Rebríky tu nemáme. Dáme rebrík. Hop, hop, hop. Tak. Dobre, také trochu toto máte akéby. Tam máte takú nádrž, lepšie povedané. Tuto takú výrivku si spravíme. Takú výrivku ukážu vám to, jak to. Zoberiete si len, stačí len takto. Nejaký roh si nájsť a dáte, ako to ohradíte. No a máte, dáte si tam strašne veľa vody. Spraví sa ho taký vír. Presne tak. Takto, ale tento celý rád treba byť. Takto. Tak. Nie, tam treba ešte jedno. Tak, jo. Toto to spravíte. Takú výrivku.
A ešte sa ma pýtali, že tie lustre, tak sa také tie moderné, ako som ja ich vedel robiť. Ja som ich vedel robiť, ja ich ukážem ako, že napríklad, ale že tak ich spravíte, že sa vám otvoria a potom aj zasvietia, a to je tlačítka, tak vám to ukáže. Budete potrebovať lepkavý piest, páku bude potrebovať, potom svietivec a budete potrebovať čo ešte? A to je všetko. Iba svietivec. No dobre. Tak samé, že takto to robí. Vykopete nejakú tú dieru. Hej, zhora. No. A musíte mať dve spravené diery. A jeden tu bude pripravený ten svietivec. Hej. No a tuto bude pripnúť ten pies, takto na tom. Nie takto. Panenko skáka. Takto sa tam dají. Tak už to takto. No tak. A dáte tam ten svietivec, tak dáte páku. A nemalo by to zhasnúť, to nepamätám, ako to robilo už. Tak to robil, nie? Či nie? Neviem, ako to robilo už. Jo, takto, videl som toto ešte. Áno, zhasnete. Toto bolo, tu máte jedny potom, že jedno zhasnete a zasvietite, malo by to byť jedno. To už sa nepamätám už. A keď to je dobré, áno, tak to si dáte, to mám to dole. Ale ešte svetlo, vám to zhaslo a zasvietilo by sa vám to. Ty vole, som to úplne zabudol už. Nevadí, tak vám to môže stačiť. Ako to potom dopremýšľajte, ako som dáte a máte keby ten luster, tak vám to bude tam svietiť. Ja som zabudol, ako to už dáva, aby to sa zaplo aj vyplo. Tak už to spravíte. A hoci kde, hej. Ja to len ukážem, ako to treba robiť. Ja som moc dobre neviem už, ako to robí. A ešte som vám chcel ukázať. Čo som vám chcel ukázať? Čo mám to ukázať? Anáč. Čakaj. Čo je, domov. Viete faklou, špákou. No a čo si ešte ukázať, som nabudol čo už. Čo mám sa ukázať? No to spravíme nejakú záhradku ešte. No tak, potom nastane, po tejto sérii prvej bude séria, neviem, asi možno Counter-Strike, Source, niekto poznajú, niekto nie, na to dám možno sériu. A potom bude diel Happy Wheels 1. A potom zase pôjde Eurotrack a mám tu aj Volant, tu budeme hrať s Volantom a možno príde séria aj Mafie 2. A keď budeme Mafiu 3, tak aj Mafie 3 bude séria, takže sa máte na to tešiť. Tak, zoberieme si plot zatiaľ, ohradíme si, kde tá záhrada bude, lebo taká ako dlhá bude, takáto. To stačí takto. Netreba ju celú ohradiť. Tak to stačí. Čo? Necháme takto. A ak tu dáme vchod, nemali mať čo spravené, nedáme iba svetlo, ale my tu dáme takto, skala dvere. Takto.
Tak. Dáme tiež. Dáme sem fakle. Hop, hop. Sem dáme jednu, sem jednu a sem jednu. Tak, môže byť. No a tu si spravíme ešte taký bazénik. Tam tiež oni ho tam majú. A potom ešte vyfarbíme rýchlo dosky na nejakú farbu, na červenú, oni to majú mať. Tak dáme ešte nejaký taký... To je do kruhu mi to asi nepôjde. Dáme taký štvorec. Takto. Ježiš, to neviem spravil. Tam trochu hlbšie. To som nechcel dať. Ale dáme ešte. Mám jednu. Dole. Ale ty, tu čo robíš? Takto. Tak, a tu si potom niekde. Tu mám dorovnať ešte. Tak. Takto. Práve ešte tú farbu. Tak mne sa tento dom konkrétne celý páči. Ja viem, možno vás to nebavilo. Keď tu mám kreácie, väčšinou pozerávate ako tie oprežitie, tak aj to budem dávať na osnovu. Ale zhľadám, akého som to až nebolo. Bereme si červené farbivo. A ešte aké si zoberieme. Akého dáme. Dáme zelené. Zelené. No, tu bude celé zelené. Nefunguje to. To nefunguje. Nevadí, no, tak toto čudné, nefunguje. Ja som tam zabudol, nevadí. Ale postavíme si, keď je až posledný diel prvej sérii, tak spravíme si ohňostroj. Ak som ho nezabudol, tak budeme potrebovať papier. Máme papier, potom farby nejaké a ešte pušný prach. Pušný prach budeme potrebovať. To som nezabudol už. A čo tam potrebujeme ešte? Pušný prach sa mi zdá len. No. A dajte sa moc aké farby. Dáme červenú a zelenú. Neviem, či ako to treba usporiadať. Aha. Ja to netreba, takto treba farby tam dať. Hej, tak máme tú kocku. A teraz potrebujete ešte raz pušný prach. Ešte pušný prach. A dáte si tam už takto, dajte si najskôr toto tam dáte, papier a pušný prach a máte raketku. To si môžete vy takto aj vyrobiť. Možno vás som ešte vás naučil, tak máte ohňostroj a odpálite. Pekný máme. A sú aj rôzne, čo vám ukážem, že ako sa dajú spraviť. Takže môžete to spraviť, zopakujem to. Tak, toto dáme táto vec, dáme to prejsť, dáme si ich sem. No, ako nám to dobre vyšlo. Tak ešte raz, zoberiem, budete potrebovať na to papier. Zoberte si aspoň dva, lebo poviem dve rakety. Normálne sa mi nájdete, takomto jedna čo mám ja, nenájdete tam, tak obyčajne položenú raketu. No, dober to. Vyrobenú už. Zoberte farbu a ešte potom zoberte si nejakú hlavu a to sa vyrába inde si ohňostroj. Vám to ukážem na jednej z hlavy, tu máš tú hlavu nejakú. No, tu zoberieme si, hoci ako môže zobrať si. Hej. A zoberieme si nejaké farbivo, ešte si zoberieme. Zoberieme si napríklad teraz
tyrkysové, žlté a oranžové. Tak, dáte tam najskôr ten pušný prach, toto a toto. Ako to tam ešte nedávate, no môžete tam dať. Hej, tak to si hej, už vlastne môžete dať, ale nemusíte plnať nakoniec a dať tam už takto. A máte z toho iný pušný prach a teraz na to pozrite, ako to inak vyzerá. Tak, to vyzeralo takto, hej. To je tá, čo sme robili predtým. A táto je asi úplne iná. Vidíte? Úplne inak sa spravila. Je nejaký zombík, nevadí. Takže sa pozrite. Toto bola normálna bez tej hlavy, creepera. A toto bola hlava s creeperom. Takže to je strašne pekné. Takže to je úplne dobré. A sa mi zdá, že tam môžu dať aj viac. Viac tých hlav, tak dáme si tam ešte nejaký, ale to je asi pušný prach. Neviem, či tam viac hlav pôjde. Ja vždy dávam len z creepera. Ja som ich nevedel naučiť. Neviem, keď dáte hlava zombíka. A dajte zobrať také farbivosti ešte. Také sú vlastne svetlo modré. Všetko toto ešte nie je. No už tam iba jedna ide. No. Tak to zase sú si iné asi. Dáme tam papier. Pušný prach, dáme hlavu. Zombíka už nie. Tak teraz neviem, aká bude. No, myslím, že vždy to isté sa mi robí. Zase to isté sa spravilo. Toto isté. A toto isté zase. A nevadí. A neviem, takže takto sa vypravíte, môžete spraviť ohňostroje takto. Tie rakety, tak vlastne takže v tejto sérii vlastne som vám ukázala, čo môžete spraviť si. Dom si budete postavať, to je jasné, aké tie moderné veci, telku si postavať modernú, sprchu, stôl, posteľ, knižnicu, kuchyňu, hej. Potom aj to vecko, potom spraviť tie rakety si, výrivku, počítač, akože. Možno to viete, možno nie. Ale tak na to ukázať, ako sa treba robiť. Hej. Ono sa nám pekne vydaril, my si ho pekne spravili. Hej. Takže ho. Že dobre nám to vyšlo. No a ďalšia séria o Minecraftu, tam bude o prežitie. Tak ja vám ďakujem za tú sériu, to vám to páčilo, možno nie, nevadí. Tak sa teším na ďalšiu sériu, potom pozerajte, ak je dajte like, ak je dislike. A bol rád, keby ste mi napísali do komentov, ako sa vám celkovo páčila táto séria, hej. Od do 5 bodov, už som myslel bod, od 0 do 5, hej. Tak ďakujem a čaute.